Kiemenako. Budeš šteniatku dať dobre, a psíčka si držte vy, dobre? Kľudne dajte šteniatku mele potiaľ, môžete sa dať do teleka. To nevadí. Ale psíčka si držte vy, dobre? To nevadí, dobre. Takto, ty si sadneš doma na stoličku kľudne. Ukáži dajte. Ešte neposledný. Nie, tam ide hlavne o to, že teraz sa učíme reakciu na cudzieho psa a aby proste nešiel k tomu psovi, aby No, takže ja budem teraz okolo vás chodiť so psom a vy sa budete snažiť tak si ho udržať tak, aby nešli údy a proste pánu svoju dáte ako odmenu, áno? Nie keď sa ku mne bude drať, ale keď proste ostane pri vás, dobre? Takže idem tak, že budem mať psa z druhej strany, dobre? Nebudem mať šakovať so psom. Ale vy mu dávajte pamostok, akože on proste musí vedieť, že keď nevyšpekoval po mne, tak vlastne pamostok ako zaslúži si, áno? Potom na konci sa akože môžu zoznámiť, ale teraz to nie, akože nemal by ísť na aby šiel k nám, áno? Neko kasi je kagi.